A tu je ono. No, to je krásne. Dobrá, Rita? Áno, áno, poď. Áno, áno. Áno, to je ono. Super. Dobrá. Rita? No, hej. Ešte? Jeden povel a podnetmi. Nie je dôležité vzdialiť sa od psa ďaleko, ale to, aby zostal dlho ležať. Rita, lahni, vydám povel a potom prichádzajú podnety. Výborne. Keby sa nechcela položiť, no tak silno zatlačím. Hej, po povele od nej môžem odísť. Stále to robím tak, aby som mala pod kontrolou a stále sa na ňu sústredím, stále sa na ňu pozerám. Výborná. Teraz si môžem dovoliť položiť to vodítko, čo už zase posunie do novej situácie, ale odstúpim iba na kúsok. Keď treba, aby som mohla zašlapnúť to vodítko. Tak. Môžem sa prejsť až k nej. S tým, že teraz je zase nová situácia, ten pes on toto vidí. Že nemám to vodítko v ruke. Ako náhle ona leží, tak ju pochválim. Výborne, pohľadím ju jemne. Tak, teraz si zaslúži to láhni. Tak, teraz to nebolo výrazné, lebo ani to jej vstávanie nebolo výrazné. Zoberiem si vodítko v ruke, do ruky ona ešte stále musí zotrvať. Dobrá. Rita, voľno, poď, áno, to je ono, super. A opäť ju môžem